Andrea, ahoj. Ahoj, Ondrej. IT Show znova, aj tento rok. Ahoj, takže keby si mohla povedať, čo všetko prinesiete do Košíc, čo si budú ľudia môcť pozrieť. Ja už niečo mám v ruke, tak keby si mohla o tom povedať. Do Košíc prinesieme čerstvé novinky. Len pred pár dňami sme uviedli nový produkt, teda novú edíciu, už 2020. A v rámci všetkých produktov, ako je Node Antivírus, Asset Internet Security, Asset Smart Security, bude tam nová funkcia, voláme ju Asset Machine Learning. Machine Learning je už známy niekoľko rokov, avšak tentokrát nebude v cloudovom prostredí, ale aj na lokálnej úrovni. Machine learning je niečo, my to voláme strojové učenie, ale je to niečo, čo sa v súčasnosti veľmi nadnesene nazýva aj umelá inteligencia. Týka sa všetkých troch produktov? Týka sa všetkých troch produktov. Samozrejme, Node Antivírus je taký základ, ale pre používateľov, ktorí chcú používať a používajú internetové pripojenie, platia online banking, používajú kryptopeňaženky, určite odporúčame vyššie produkty, ako je Asset Internet Security a našu prémiovú Asset Smart Security Premium, preto lebo aj tieto prešli vylepšeniami v edícii 2020. A jednou z takých funkcií, ktorou spomeniem, je anti-phishing, ktorá chráni okrem iného aj pred homoglyfmi. Je to niečo, kedy útočník pri otváraní nejakej stránky link zašifruje tak, že viditeľne tie znaky vyzerajú, že sú použité tie, ktoré tam majú byť, ale zamieňa ich za veľmi podobné. Je to naozaj, niekedy sú až zhodné, na oko zhodné. V tej predchádzajúcej verzii ste mali takú ochranu pri prístupe na mobile banking alebo internet banking. Vylepšilo sa to nejako? Vylepšilo. Otvára sa stále v novom okne. Stále nedokáže útočník prečítať, aké znaky človek vpisuje do prihlasovaní do internet bankingu. A rovnako nedokáže ani odčítať, aké klávesy stláča. Ale rozšírená verzia teraz chráni nielen internet banking, ale aj napríklad tí, čo používajú kryptopeňaženky. No, takže tak komplexne chránite. Ľudia, ktorí prídu na IT show, budú môcť tieto veci vidieť v nejakej demo verzii, alebo teda v nejakých ukážkach, alebo ako to bude? Pokúsime sa im čo najviac priblížiť tieto funkcionality, ale skôr pre bežných používateľov. Niektoré funkcie by mali zostať také skryté, že používateľ ich ani tak nevníma, ale oni fungujú a chránia ho aj pri tom vstupe do toho internet bankingu a nezaťažujú a neotravujú používateľa. Ale keď používateľ chce sám nejakým spôsobom vstúpiť do ochrany domácej siete, tak tam budeme skôr prezentovať funkciu práve ochrana zariadení pripojených na domácu sieť, ktoré je tiež vylepšené v rámci edície 2020. Môže si urobiť sken všetkých smart zariadení a napríklad v novej funkcii už aj zistí, že či napríklad iPhone, ktorý používa, je pripojený na domácu sieť, či má napríklad aktualizovaný operačný systém. No výborne, takže vylepšili ste aj toto. No a čo sa týka výhier, budú nejaké? Určite áno. No, budeme pripravení. Na to sa určite oplatí prísť, takže IT show 8. a 9. novembra v Košiciach. Je to obchodné centrum Optima, takže budeme tam, nezabudnite prísť a vyskúšať si nové produkty Asset a môžete aj vyhrať. A niečo vyhrať od Assetu, tešíme sa na vás.